vašej rodiny si tretím hráčom, ktorý tu stojí za týmto pultíkom. Je to tak? Je to tak. Supermodelka, ktorá sa vydala za prezidenta Francúzska Nicolasa Sarkozyho. Carla Bruni. Po zmene jedného písmena je z neho človek pracujúci s múkou. Múkár. Pekár. Pekár. Múkár. Dám vytesať do tejto steny. Riskuj. Dnes o 17.15 na Jojke.